Dnes vám ukážem, ako si veľmi jednoducho nájdete svoj list vlastníctva, ako si ho overíte, či tam máte všetko v poriadku, ako si skontrolovať nejaké svoje ťarchy, prípadne či vám tam nevybehla nejaká exekúcia alebo niečo podobné. Poďme teda na vec. Poďme sa teda na to jednoducho pozrieť. Ideme na stránku skgeodezy.sk, vybehla nám stránka katastra, klikneme na túto kolónku portál, presmeruje nás to na druhý web, no a ideme teda na kolónku vyhľadávanie a pokiaľ ideme hľadať podľa mena, tak si dáme vlastníkov, teda vlastníci. Tuto sa nás pýta teda v akom meste alebo okrese alebo akom sídlisku to chceme vyhľadávať. Ja som si tu už niečo skúšal, takže máme tu sídlisko nad jazerom. No a poďme si dať nejaké priezvisko, skúsme napríklad Hudák. Hudákovcov je veľa. Nejaký pán Hudák nám nabehol, kliknem, dám si to vyhľadať, no a máme ich tu požehnanie. Skúsme teda nejaký pán Dušan Hudák, je na Černomorskej, dávam si to teda zobraziť. No, vybehli mi základné údaje, kliknem si teda na jeho meno, no a následne máme možnosť si vybrať, či chceme čiastočný list vlastníctva alebo úplný. Keď si dáme úplný, tak nám vybehne list vlastníctva s ľuďmi z celej bytovky. To je ale trošku neprehľadné, takže si klikneme na čiastočný list vlastníctva. Kataster nám ho dotiahne a už to máme tu. Vidíme si číslo listu vlastníctva, vidíme vchod, poschodie, číslo bytu. Vidím, že to teda vlastnia manželia Dušan Hudák a Mária Široká, 1/1, teda vlastnia to spoločne. A čo je podstatné, časť C ťarchy, tak vidím, že tu nie je aktuálne žiadna hypotéka, je tu len zákonné záložené právo z tých vlastníkov bytov. Toto má v podstate každá bytovka na Slovensku. A takto jednoducho si viete aj vy nájsť svoj list vlastníctva, overiť si, či tam máte správne údaje, či tam je všetko správne zapísané. Mali sme raz prípad, kedy vlastníčka nevedela o tom, že časť pozemku jej nepatrí a patrí niekomu úplne inému. Takže takto si to môžete overiť, skontrolovať, ak je to všetko OK. Môžete spokojne fungovať ďalej.